Celým domom sladká vôňa sa valí, každému v miestnosti hneď úsmev vyčarí. S úsmevom nálada vylepšiť dá sa, aj z chladného dňa slnečný zdá sa. Krásna farebná jeseň, voňajúca pečenými gaštanmi, poletujúcimi farebnými listami o rozkoši a jedné pavučinky bavieho leta sú už definitívne za nami. Jeseň je farebne najpestrejšie ročné obdobie a ja vidím, že naše gazdinky tomuto prispôsobili aj svoje kulinárske diela. Ich koláče sú rovnako krásne, farebné a voňavé. A teraz dovolte mi, aby som medzi nami privítala spevácky súbor Senior a detský folklórny súbor Úsmev.
pár dní nás delí od najkrajších sviatkov roka. Sú to Vianoce. Čas pokoja a vzájomného porozumenia, chvíľule naplňujúce nás sitom a láskou, čas akoby zastal na pár dní. Možno aj dnešné vystavené koláčky sa objavia aj na vašom vianočnom stole. Je to vyberá. Za malú chvíľu vás čaká ochutnávka týchto dobrost. Páčia sa vám, pane? Môžeš ešte hodiť, no? Áno. Však nás je tu 5. Tak si vyberte pásku. Dám si trocha, snieva, potom ti dáme. Romanec Štefan, Petrovičová Martina, pani Kramuková, Zeleniaková Radika, Čechová Elka, Kostolánska, Uramová Jarka, Kráľová Erika. Ako poďakovanie za to, že ste si našli čas a odvahu prídu nás a podeliť sa so svojimi skúsenostami a dobrými koláčmi. Prajeme si, aby táto pekná tradícia mala pokračovanie a skúsenosti. Ďakujeme za spoluprácu a pomoc obecnému úradu pánovi starostovi a Darinke Považanovej za prenajaté priestory v súkromnej strednej umeleckej škole. Ďakujem vám za pozornosť. Prajeme vám ďalej ešte do návke vystavených koláčikov. Príjemné posledenia do finále.